Ideme sa dnes povzbudzovať, ideme sa povzbudiť, ale zároveň chcem upriamiť vašu pozornosť, že je dôležité, na čo myslíte. Alebo je dôležité, na čo myslíme. A chcem hovoriť, zvykneme hovoriť veľa o sile slov, hej. Dnes chcem hovoriť o sile našho myslenia alebo dôležitosti našich myšlienok, ako si to Flave utriediť, lebo od toho, ako premýšľame, sa odvíja náš život. Hej. Je taký verš v knihe Prísloví, rôzne ho prekladajú rôzne preklady, ale niektoré preklady ho prekladajú, že ako človek zmýšľa vo svojom srdci, taký je. Hej. Toto je kľúčové. Hej. Proste my sme všetci nové stvorenie v Kristovi Ježišovi, ale naše zmýšľanie je rôzne. Hej. A teraz počúvaj, práve tvoje myslenie urobí ten rozdiel, či budeš víťazným človekom, alebo či budeš prehrávať. Hej. Či sa odomkne tvoj potenciál v plnosti, alebo či budeš taký pridusený, či budeš víťaziť, alebo či budeš prehrávať. Či budeš šťastný v živote, alebo nešťastný, to je tvoje rozhodnutie a závisí od toho, aké myšlienky si vyvolíš, lebo to je súčasťou tohto posolstva, tohto odkazu, že ty rozhoduješ, aké myšlienky budú v tvojej hlave alebo nebudú. Ty robíš svoje rozhodnutia a tvoje rozhodnutia robia tvoj život. Ty si vybuduješ určité zvyky a potom tie zvyky budujú tvoj život. Hej. Najprv si človek vybuduje zvyky, vytvorí zvyky a potom tie zvyky vytvárajú jeho život. A jeden z dobrých zvykov, ktorý môžeš vybudovať, je, že budeš pozitívny človek. Že budeš optimista. Že budeš človek viery. My by sme povedali človek viery. Tento svet skôr hovorí, že optimista alebo byť pozitívny. A nebojte sa toho pojmu, lebo mnohí evangelikálni kresťan sú takí prísni a boja sa, hej, že to vyplýva z motivačnej literatúry alebo že to vyplýva z americkej kultúry proste a tak ďalej. Nechcú ani pokiaľ požiť niečo pozitívne, hej, proste. Ale potom je to tak, aké to je, hej, proste v tejto stredoeurópskej kultúre, že človek je pozitívny. Len keď si urobí test, hej, a inokedy je negatívny. Takže nie, buď pozitívny. O tom to budeme hovoriť, alebo nebuď negatívny. Keď sme to chceli povedať kresťansky, povieme, buď človekom viery, hej. Buď plný Ducha Svätého. Maj pohľad viery. A všetko súvisí od našich myšlienok. Napríklad, my veľa vyučujeme v našich kruhoch o moci slov. Hej. A Biblia učí, aj to je jedna z kľúčových tém, ktoré aj hnutie viery zdôraznilo a je to kľúčové. Hej. Čo sa týka slov, hej, napríklad Biblia hovorí, že kvôli svojim slovám budeme ospravedlnení na večnosti, hej, alebo zahynieme kvôli slovám. Čo ťa spasilo? To, že si v srdci uveril a že si slovami Ježiša vyznal ako svojho pána a spasiteľa. Slovami si vyznal, že si hriešník, pokoril si sa a prijal si Krista. Jo? Proste kvôli svojim slovám som ospravedlnený. Slova ťa môžu zraniť, slova ťa môžu uzdraviť, hovorí Božie slovo. Tvoje slova ťa môžu pozdvihnúť alebo ponížiť. Hej. Nie sú to hlavne slova druhých ľudí. Nie je to, čo druhí ľudia povedia o tebe. Dokonca, ako hovorí náš brat Kid Moore, nie je ani dôležité to, čo Boh hovorí o tebe, i keď je to dôležité, ale ešte dôležitejšie, alebo ešte silnejšie, než to, čo hovorí Boh o tebe, je to, čo ty hovoríš o sebe. Budeme hovoriť o vyzvedačoch. Viete, že Boh povedal, no predbehnem trochu, viete, že Boh povedal, že Izraelci vôjdu do zasľúbenej zeme, že ju zaberú. Viete, že Boh povedal, že na každé miesto, na ktoré vkročí ich noha, zaberú, že vôjdu do zasľúbenej zeme. To povedali Božie slova. To bolo Božie slovo nad celým Izraelom. A väčšina Izraela nevošla. Prečo? Lebo väčšina Izraela povedala, nemôžeme, nevôjdeme, začali reptať, hundrať a nevošli. A Kid Moore má pravdu, keď na základe tohto dáva silné vyučovanie a zjavenie, že tvoje slova sú v tvojom živote silnejšie ako Božie slova nad tvojim životom. Lebo Božie slova sú mnohé dobré vypovedané nad tvojim životom, ale tvoj život je tvoja voľba. Tvoj život je v tvojich slovách. Doktor Jakub tiež nás učí však, že, nie že by bol doktor Jakub, hej, bol apoštol. Čo nás učí Jakub, že celá tretia kapitola, o tom by sa dalo hovoriť celý týždeň však, že ústa sú kormidlo.
Hej, že ústa určujú, hoci jazyk je malý úd, tak naše slova určujú náš osud, našu budúcnosť. Riadia celý náš život. Človek vie zmeniť svoj osud, svoj život svojimi slovami. Nechcem dnes hovoriť o moci slov. Chcem ísť trošku ďalej, lebo čo sú slova? Slova sú vypovedané myšlienky. A z plnosti srdca hovoria ústa. Čiže nakoniec to, čo vypovieš, záleží od myšlienok, ktoré sú v tvojej hlave, od myšlienok, ktoré z hlavy prešli do srdca, zakorenili sa, hej? A tie myšlienky, ktoré sa potom stanú pevnosťami, buď dobrého alebo zlého, tieto myšlienky, tieto vzorce myslenia vytvoria vzorce správania a to vytvorí tvoj život. Takže kľúčové sú slova, ale dnes chcem povedať, naše slova vyvierajú z našich myšlienok, hej? Ale ostaňme ešte pri slovách. Lebo to je brutálne silná myšlienka, že Božie slova v tvojom živote, Božie slova v mojom živote sú silnejšie dokonca než Božie slova nad môjim životom. Lebo Boh, než Božie slova. Tvoje slova sú silnejšie v tvojom živote ako Božie slova. Ale keď ti na Božie slovo povieš amen, keď ti do svojho srdca dostaneš Božie slova, povieš Božie slovo, nie je to väčšej sily na tomto svete. Jo? Na druhú stranu, takisto diabol chce vpašovať svoje slova, hej, do tvojej mysle, do tvojich úst, do tvojho srdca, lebo písmo hovorí, že život i smrť sú v moci jazyka. Čiže v našich slovách nie je len pozdvihnutie alebo zničenie našho života, deštrukcia, ale dokonca život a smrť, dokonca, ako som povedal, večný život, večná smrť je v moci našich slov, v moci našho jazyka. Podľa sa, môžeš ľudí povzbudiť a ráno im povieš pekné povzbudenie a môže to byť hudbou, ktoré ich bude sprevádzať celý deň, piesňou, ktorá ich pozdvihne. A môžeš povedať také slova, ktoré budú gniaviť človeka ešte niekoľko dní. Hej. Môžeš dať dole druhých ľudí, ale počúvaj. Ešte dôležitejšie ako slova, ktoré povedia druhí ľudia tebe, sú slova, ktoré ty povieš sebe vo svojom srdci a slova, ktoré vypovieš svojimi ústami. Tvoje slova určia tvoju budúcnosť. Nie slova druhých ľudí, nie myšlienky druhých ľudí, nie ohovárky druhých ľudí, nie prianie druhých ľudí, ale tvoje slova určia tvoju budúcnosť. A aké slova vyjdu z tvojich úst? Ústa človeka hovoria z plnosti srdca. A preto je kľúčové strážiť svoj myšlienkový život. Hej? Je to kľúčové. Lebo tam sa odvíja úspech od tvojho myslenia, od tvojich myšlienok, a z toho vychádzajúcich slov sa odvíja tvoja budúcnosť. Tvoje slova určia tvoju budúcnosť. A to, aké budú slova, určia tvoje myšlienky. Preto písmo hovorí, jeden z najmudrejších ľudí, aký žil, myslím, že druhý najmudrejší, hneď po pánovi, Šalamún, hovorí 4.23 príslovia, so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, alebo predovšetkým chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Povedz, môj život pramení z môjho srdca. Vidíš? Tvoj život, vďaka Bohu, že náš život nepramení z politickej situácie, aká je. Náš život nepramení, naša prosperita nepramení z ekonomickej situácie, ktorá je v krajine. Náš život, či bude prosperovať alebo nebude, či bude víťazný alebo nebude, či naša služba pánovi bude úspešná alebo nebude, či naše rodiny v konečnom dôsledku budú silné, zdravé, všetko z veľkej miery záleží od našich slov a to záleží od našich myšlienok. Hej? Čiže so všemožnou bdelosťou, predovšetkým, nadovšetko, chráň svoje srdce. Hej? A písmo hovorí, že je to kľúčové. Napríklad, ešte k tomu prídeme, ale aby som to z písma pospájal najprv, Filipenom 4.8 hovorí, myslíte na to, čo je dobré, čo je pravdivé, čo je čestné, čo je cnostné, dôveryhodné, láskavé, čisté. Proste hovorí, na niečo myslíte, na niečo nemyslíte. Hej. Alebo minule sme hovorili, že mám byť zameraný na nebo. Hej? A to hovorí napríklad Kološanom 3.3 alebo 3.2, že myslíte na to, čo je hore, kde je Ježiš Kristus skriesený, posadený po pravici Otca, alebo že nemyslíte na pozemské veci, hovorí Filipenom 3. kapitola, ale
myslíte na nebeské veci, nie len na pozemské veci. Hej? Čiže, vidíš, je dôležité, na čo zameráš mysel. Lebo na čo zameriaš mysel, tvoj život bude nasledovať tvoju mysel. Tvoj život bude nasledovať tvoje myšlienky. Pozri sa, môžeš byť znovu zrodený a nebrať užitok z toho, ak tvoja mysel sa neobnoví. Všetci ľudia v cirkvi, ktorí prijali Ježiša Krista, sú znovu zrodení. Ich duch je znovu zrodený. Každý máme rovnaký potenciál, ale to, do akej miery sa Kristus zjaví v našom živote, do akej miery my budeme požehnaní a do akej miery budú ľudia požehnaní skrze nás, závisí od toho, ako obnovíme svoju mysel. To je pokanie. Niektorí myslia, že pokanie je nechať smilstvo, nechať kradnutie, to už je ovocie pokania. Ale pokanie samotné zmena myslenia na základe Božieho slova a to, tá zmena myslenia potom vyústi do zmeny života. Lebo skutočné pokanie je zmena života. Ale začína v zmene myslenia. Ale mohli by sme veľa hovoriť o zmene myslenia, ale dnes chcem jednu vec zbúrať a to je negativizmus. Negativizmus. My žijeme v Strednej Európe, hej? My žijeme na Slovensku. My žijeme v postkomunistickej ére ešte stále. My žijeme, mnohí majú náboženské pozadie. To je taký mix, hej, ktorý ti dáva kvalitný základ pre negativizmus. Hej. Pre starostenie sa, pre strachy, pre neprijatie seba samého, pre všetky tieto duševné uchylky. Takže balík týchto vecí tvorí jeden negatívny životný pocit, hej, negatívne myslenie. A čo chcem povedať, toto je veľká pravda. Negatívne myslenie, alebo myslenie nevery, myslenie strachu, myslenie ustarostenosti, myslenie odmietnutia a tak ďalej, čokoľvek by sme povedali, závisti, žiarlivosti, to je všetko negatívne myšlienky, negatívne myslenie. Toto priniesie negatívny život. Tvoj život nasleduje tvoje srdce. Povedz, môj život pramení z môjho srdca. Preto ja dostanem všetok negativizmus von z môjho srdca. Človek, ktorý bude prosperovať, musí začať prosperovať vo svojom myslení. Musí chytiť vedomie prosperity. Človek, ktorý chce žiť spravodlivý život, musí chytiť vedomie spravodlivosti. Človek, ktorý chce robiť zázraky, divy, aby si ho pán používal, musí chytiť mentalitu Božieho syna. To je o mentalite, to je o zmene myslenia. Ten potenciál Kristus z nás nádej slávy je v každom, ale ako sa to prejaví navonok, záleží od zmeny myslenia, ako ho dokážeš zmeniť. Takže, ja vás sem dnes povzbudiť, je to veľmi jednoduché posolstvo, ale veľmi kľúčové je, dávaj pozor, ako myslíš. A hlavne chceme odstrániť negatívne myslenie a ešte skôr by som povedal, nejde o to odstrániť negatívne myslenie, ide o to spraviť svoje myslenie pozitívnym, to znamená podľa Božieho slova. Nie pozitívnym podľa motivačných kníh, to nie je až tak pozitívne, ako sa to zdá. Povedz, budem pozitívny podľa pánovho slova. Pozri sa, Biblia není sladká, trapná, motivačná, pozitivistická literatúra, taká presladlá, že ani sa nedá podľa toho žiť. Hej. Biblia je kruto realistická, ale zároveň tá najpozitívnejšia, reálne pozitívna kniha. Hej. Počúvaj, prečo je to tak? A prečo som byť pozitívny? Lebo buďte dokonalí, ako je dokonalý váš otec. Buďte svätí, ako je svätý váš otec. Hej. Počúvaj. Boh je tá najpozitívnejšia osoba v celom vesmíre. Vážne. Nikto nemá k tebe pozitívnejší prístup ako otec v nebi. Vážne. Nikto ťa viac nemiluje ako on, ani ty sa tak nemiluješ. Ani ty sa tak nepríjmaš. Boh je tá najpozitívnejšia. Boh je, povedz, Boh je dobrý Boh. Boh je dobrý Boh. Halelúja. Pán je dobrý a jeho milosť trvá na veky. To je ústredný refrén. Žalmov ústredný refrén celej Biblie. Tak Boh miloval svet, tak Boh miloval hriešnikov. Boh sa zmieril s týmto svetom. Boh nepočítal ľuďom viny. Boh sa zmieril s ľuďmi. Boh je pozitívne naladený. Boh sa nehnevá na ľudí. Povieš, ale napísané, že tí, ktorí neuverili, na nich zostáva Boží hnev. Zostáva na nich Boží hnev. Ale Božia túžba pre nich není Boží hnev. Len oni si ho vyvolili.
spravodlivosť, ktorá ide na hriech. Hej? Ale Božie srdce, Boh urobil všetko, aby hnev nemusel prísť na nás, spravodlivý Boží súd, išiel na jeho syna. Amen. Takže nie je to pozitívnejšej osoby a nie je to negatívnejšej osoby, ako je diabol. Myslíš, že diabol je veľký pán? Diabol je najdepresívnejšia bytosť. Diabol sa bojí. Napríklad písmo hovorí, že aj démoni veria, predsa sa trasú. Netrasú sa pod Božou mocou, trasú sa od strachu. Démoni sa trasú. Trasú sa preto, lebo sa trasie aj diabol. Diabol je negatívna osoba. Najnegativistickejšia. Otec lží. Otec deštrukcie. Otec hriechu, otec smrti. Ján 10.10. Ja som prišiel, aby ste mali život v hojnosti. Aby ste mali hojne, večný Boží život, nadprirodzený. Amen. Ale zlodej, vrah, prichádza, aby krádol, zabíjal, ničil. Toto je základná jednoduchá teológia. Boh je dobrý, diabol je zlý. Takže, priatelia, dnes ideme zboriť negatívne pocity, negatívne myšlienky, lebo toto silne ovplyvňuje náš život a mnohé veci. Veľmi, veľmi, veľmi záleží, aký človek zaujme postoj vo svojom živote. Či zaujme pozitívny postoj, alebo negatívny. Hundravý, reptavý, to je negatívny, hej, keď je hundravý, reptavý, alebo je vďačný pánovi. Hej. Zober si príklad. Hej. Človek je v práci. Každý má nejakú prácu. Hej. Buď podniká, alebo je v nejakej práci. A teraz, každá práca má svoje problémy. Každé podnikanie má svoje problémy. A teraz, negatívny človek sa zameria na tie zlé veci, všíma si tie zlé veci, ani si nevie všimnúť mnoho dobrých vecí a jeho, poď sa, človek sám vytvára do istej miery svoju realitu. Človek vytvára svoj svet. My sme stvorili na Boží obraz a okrem iného to znamená, že človek je jediná bytosť tu na zemi, ktorá vie tvoriť svoj svet. My sme spolupracovníci s Bohom. My spolu s Bohom vytvárame svet. Minimálne svoj svet vytváraš a skrze, keď máš ty silný svet, vieš ovplyvniť svet aj iných ľudí. Povedz, ja som tvorcom svojho sveta. No to znie až tak na miere rúhania však, ale pozri sa, to neznamená, že si buduješ svoje kráľovstvo, to znamená, že sa sklonil pred kráľom. To je to, čo hovorí písmo, že nebesa sú hospodinové, ale zem dal synom človeka. Proste my sa nemôžeme zbaviť autority, ktorú máme, zodpovednosti, ktorú máme za svoje slova, za svoje myšlienky, za svoj život. Hej? V tom zmysle je náš život v našich rukách. Lebo naše rozhodnutia sú dôležité. A teraz si zober, človek je v tej práci a napríklad, mnohí ľudia budú rozmýšľať, lebo sa zameriavajú na to zle. Ja neviem, toľko nudnej práce tu je. Najťažšiu prácu dávajú vždy mne. Hej? A teraz, či máš len taký pocit, alebo či je to pravda, ale zameriavaš sa na to. Hej? Firma ma poriadne neplatí, alebo som najslabšie platený. Musím tu chodiť od nevidím do nevidím toľko a toľko hodín a platia ma len toľko a toľko a tí spolupracovníci ani nevravím toto sa mi stalo, tamto sa mi stalo, hej, proste ide to dole vodou s našou firmou, proste nemá to budúcnosť, proste je to celé a začneš rozprávať a začneš preklínať zdroj svojho obživy, však namiesto toho, aby si žehnal a pozri, to je jeden postoj. A potom v tej istej firme pracuje človek, hej, a ten človek hovorí, ten je znovuzrodený kresťan, ten je posvetený kresťan, svoju myseľ obnovil Božím slovom. A on hovorí, Otče, ja ti ďakujem za túto prácu. Nie, že by nebola lepšia práca, ale ja som ti vďačný za túto prácu, lebo rozumie tomu, že niekde treba začať. A keď je verný v malom, v cudzom, Pán ho požehná. Hovorí, ja som ti vďačný za túto prácu. Ja som ti vďačný, pane, za týchto kolegov. Protivných. Učím sa odpúšťať, buduje sa môj charakter. Čo je napísané, že zmužnevali v boji. Ťažké životné situácie, skúšky, buď ťa vyniesú nahor, alebo ťa potopia. Podľa toho, aké je tvoje myslenie. Môžeš zosilneť v boji, tvoj charakter sa môže prepáliť. A teraz, keď si ty vďačný za to, rozumieš? Počúvaj,
keď budeš reptať hundrať na svojich kolegov, na svoju výplatu, nielen to ešte preklínaš a stane sa ti podľa toho, čo hovoríš, ešte to zabetonuješ, ten zlý stav, hej? Lebo čo hovorí Ježiš? To, čo v srdci veríš, to, čo ústami vyznávaš, to budeš mať, hej? To nevymyslel ani Hagin, to nevymysleli ani americkí motivátori, to, s týmto prišiel Ježiš. Aj písmo predtým, hej, ešte v starej zmluve. Čo v srdci veríš, čo ústami vyznávaš, to budeš mať, hej? A teraz tí ľudia zabetonujú ten negatívny stav a ešte ho posilnia. A teraz počúvaj, ten človek, a teraz, keď niekto nadáva na tú prácu, keď niekto nadáva na tú vládu, keď je niekto ustarostený, ustrachaný, keď žiarli na úspech niekoho iného, ja sa pýtam, čo mu to pomôže? Ale človek, ktorý je v tej istej práci, v tých istých a možno ešte ťažších situáciách, okolnostiach, ale hovorí, Otče, ja ti ďakujem, že ty si so mnou. Haleluja, ti ďakujem, že milujúcim Boha, to som ja, spolupôsobia všetky veci k dobrému. Ja ti ďakujem, že je na mne tvoje požehnanie. Ja ti ďakujem, že čo sa chytia moje ruky, sa podarí. Ja ti ďakujem, že mám prácu. Ja ti ďakujem, že moja práca je požehnaná, že ma živí. A ja budem rásť v tejto práci. A ty ma povýšiš, Pane. Haleluja, ďakujem ti za týchto kolegov a modlíš sa za ich spasenie. A začneš chváliť Boha. Hej. Pozitívny človek si uvedomí aj nejaké dobré veci. A keď už nemôžeš nájsť nejaké dobré veci naozaj, tak upriamiš svoj zrak na Pána. A na to, že On má riešenie pre teba. A teraz si zober, v tej istej situácii sú, ale jeden je šťastný a jeden je nešťastný. Jeden je šťastný, lebo je vďačný Pánovi, lebo spieva chvály, lebo sa modlí v jazykoch, lebo sa spolieha na Božiu dobrotu, na Božiu vernosť, raduje sa v Pánovi. Zaujme postoj, keďže mysel obnovil Božím slovom, pozná, čo pozná Kološanom 3.23, že všetko, čo robíte, robte z tej duše ako pre Pána. Reptávý človek povie, no keď mám takéto podmienky, tak ako oni ku mne, tak ja k ním. Hej. Ale človek, ktorý obnovil mysel Božím slovom, povie, z tej duše ako pre Pána. Hej. A čo? Potom pokračuje, že takýto človek má odmenu u Pána. Keby si aj ľudia, aj jeho zamestnávateľ, jeho šéf nevšimli jeho dobrý postoj, tak Pán si všimne a Pán ho povýši. Takýto človek, ktorý je vďačný Pánovi v tejto situácii, uctieva Pána, verí Bohu, čo urobí? Uctí Boha. Amen. Človek zareptaný, zahundraný, uctí Boha? Nie. Repce, hundre. Takže dve veci chcem poukázať. Prvá vec je, že to, že repce hundre, že je negatívny, ubíja to jeho dušu, má ťažký životný pocit, proste celé zle. Zabetonuje ten stav svojimi slovami a čo ešte najhoršie, uzamkne sa jeho potenciál. Lebo keď začneš byť ustarostený, hundrať, reptať, nevieš nájsť riešenia. A naopak, ten človek, ktorý robí z tej duše ako pre Pána, každý deň príde veselý do práce, šťastný, plný Ducha Svätého, očakávajúc to najlepšie od tej práce, lebo od Pána čaká, nie od ľudí, od Pána čaká svoje povýšenie, svoje požehnanie, aj v takej práci, v akej je, tak zrazu, buď Boh si ho všimne, alebo šéf si ho všimne, ale čo robia? Povýšia ho. Koho povýšia? Reptáka, toho, čo robí vzbúry, čo hundre neustále, alebo povýšia lojálneho, najpracovitejšieho, optimistického. Nie? Koho povýšia? Keď ideš hľadať prácu, nemôžeš prísť taký ubitý, s igelitkou v ruke, jedna ponožka taká, druhá taká. Dobrý deň, no tak dneska, hej, dneska. Dobrý deň, prepáčte, že otravujem, ale chcel by som sa spýtať, a viem, že asi nie, tak hej, asi neúspeje veľmi. Čo chcem povedať? Jedna vec je, že je zmena v tvojom srdci, druhá vec je, že sa mení aj tvoja situácia. Podľa tvojho myslenia, podľa tvojich slov. Je tak? A to je obrovský rozdiel. Toto nevymysleli v Amerike motivační rečníci. Toto je Božie slovo. Diabol ako všetko to len zneužíva a hovorí ľuďom, prečítaj si motivačnú knihu, začni žiť podľa motivačných kníh a budeš úspešný. A podviedol ľudí falošným evanjeliom. Lebo 99% je tam pravdy, ale je tam zapretý Kristus, jeho krv, jeho obeť a tak ďalej. Čiže celé zle.
I keď je to dobré, ale je to v kontexte zlého použité. Ale ty si znovu zrodený človek. V tebe tie veci sú, v tebe je Boží potenciál. Ty to máš v sebe. Ak niekto môže byť pozitívny, si to ty. Lebo Boží pokoj je skutočne v tebe. Ty si to nenahováraš ako tí ľudia v pozitívnom myslení. Som šťastný, som šťastný. Som pekný, som pekný. Chudnem každým krokom. I keď to je pravda, že každým krokom niečo. A tak ďalej. Hej, mohli by sme pokračovať. Ale ak niekto môže pozitívne mysleť, si to ty. Ak má niekto dôvod pre radosť vždy, tak si to ty, lebo tvoje hriechy sú odpustené. Tvoje meno je zapísané v knihe života. A keby ťa aj vyhodili z práce, a keby ťa aj otec, matka opustili, hovorí písmo, a keby sa čokoľvek stalo, vždy máš dôvod na radosť. Vždy máš dôvod ostať pozitívny, lebo tvoje meno je zapísané v knihe života, lebo tvoje hriechy sú odpustené. Lebo Pán je za teba. A keď Pán je za teba, kto je proti tebe? A keď sa naplníš týmto myslením, Božími zasľúbeniami obnovíš svoju myseľ, tak to niečo s tebou robí. Pozri, druhý príklad. Zo života jeden autor písal skutočný príbeh. Hovorí, poznal som dvoch ľudí, ktorí nemali nohu. Stretol, jedného som poznal, kto potom o tom druhom povedal, ale hovorí, jedného som stretol, žobráka, ktorý žobral v našom meste, kde som pracoval, hovorí ten človek. A hovorí, že prišiel som k nemu, trošku som zdal s ním do reči a ten človek hovorí, ja som nešťastný. Na mňa zabudol celý svet, každý sa na mňa vykašľal, pozri, v akom som stave, proste gumiem sa, že to je tak strácia, ja som stratil celé svoje sebavedomie a proste stratil som svoj život. A on hovorí si pre seba, že presne je to tak. On stratil svoje sebavedomie, stratil svoj život, stratil nejaký pozitívny prístup k životu, lebo hovorí, mám druhého takého v práci, ktorý tiež má nohu odrezanú, hej, má taký pahylík nejaký a hovorí, tento tú odrezanú nohu ukazuje, aby ukázal svoje utrpenie a niekto sa na ňu zľutoval. Tamten to zakrýva do pekného obleku, má kanceláriu oproti mne a hovorí, je to manažer v jednej úspešnej firme, má pod sebou 50 ľudí, zarába veľmi slušné peniaze, je to človek na úrovni a hovorí, že ja som o tom človeku presvedčený, hovorí ten autor, že keby aj druhú nohu stratil, aj obidve ruky, aj oči, tak aj tak bude úspešný a bude šťastný. A teraz si len zober a hovorí, a pritom, keď som rozprával s tým človekom, ktorý bol na ulici, bol vzdelanejší, bol inteligentne, bol proste, mal o mnoho väčšie predpoklady, aby uspel. Ale nejde len o vedomosti. Pozri sa, nejde až tak o vedomosti, ktoré máš. Vidíš, veľakrát hovoríme, že múdrosť, vedomosti, poznatky, skúsenosti sú kľúčové. Ale počúvaj, tvoje vedomosti nerozhodujú. Tvoj talent nerozhoduje. Tvoje kontakty nerozhodujú. Čo rozhoduje, je tvoj postoj k životu. Čo rozhoduje, to, čomu veríš, lebo stane sa ti podľa tvojej viery. Amen. Tvoje rozhodnutia tvoria tvoj postoj a tvoj postoj rozhoduje. A to učí Božie slovo. Božie slovo hovorí, ja kladiem pred teba život a smrť. Požehnanie i kliatbu, dobro i zlo, ale ty si vyvol. Vidíš, rozhodnutie na tebe. Ty si vyvol život. A ja ťa dnes pozbudujem, vyvol si život. Povedz život a smrť. Čo je smrť? Smrť neznamená, že teraz vyvol si smrť, tak aj proste nie. Smrť je depresia, smrť je smutok, smrť je chudoba. To sú všetko prejavy smrti, ktorá prišla cez hriech. Smrť je až konečné štádium, fyzická smrť. Aj to je nekonečné štádium, bo potom ešte večná smrť v pekle v zahynutí. Celé to začalo smrťou ducha a medzi smrťou ducha a fyzickou smrťou sú choroby, chudoba, kliatby, vojny, závisti, všetky to blbé duševné stavy a to je prejavom smrti, ktorá je v duchu človeka. Naopak prejav života je radosť, je pokoj, je láska. To je skutočný život, ako bol človek stvorený. Amen. Takže je to v tvojej ruke, ty si to môžeš vyvoliť, je to v tvojom rozhodnutí, ale ty si zvol život. Povedz, zvolím si život. Ja si vyvolujem víťazstvo. Ja očakávam úspech. Ja očakávam požehnanie. Ja očakávam dobrý život. Povedz, Boh je dobrý a jeho plány so mnou sú dobré. Boh má dobrý plán pre tvoj život. Boh má pre teba lepší život, ako ty o tom snívaš.
Preto je dobre hľadať Pána. Preto je dobre vôjsť do jeho vôle, do jeho plánov. On je ten najlepší, tá najlepšia osoba v celom vesmíre. Nikde má pre teba taký dobrý plán ako on. Dobre, to by sme zase do iného kazania vošli. Ale dnes hovoríme o našej zodpovednosti, vyvoliť si myšlienky. Aké je kľúčové tieto veci vidieť? Hej? Prepáčte, vám znova poviem, ale ja, poďte sa, mohol by som robiť kazanie 15 minút kratším, keby som niektoré veci neopakoval. Ja niektoré veci opakujem vedome 50-krát, 100-krát do roka. Vieš prečo? Aby sa to dostalo do nás. A raz, keď budeš vyučovať kazať Božie slovo, aj ty ten príklad povieš. Takže, koľko už poznáte, viete o dvoch, ktorí boli vyslaní do Afriky? Viete, hej? Dobre, kto ešte nevie? O týchto pankách, o tej obuvi. Kto ešte nevie? Výborne, halleluja, ďakujem vám. Polovica z nich, ktorí dvihli ruky, že nevedia, prídu na to, že hej, ešte keď to začnem hovoriť. Ale mnohí na internete sledujú vyučovania, takže aj kvôli ním povieme, aj kvôli nám povieme, aby sme sa v tom upevnili, hej? Ja neviem, či to je skutočný príbeh alebo je to také moderné podobenstvo, ale traduje sa, že jedna úspešná obuvnícka firma vyslala do rozvojovej krajiny dvoch marketingových pracovníkov, dílerov, akokoľvek to nazveme, aby omrkli trh, že či je potenciálny trh aj v tej africkej rozvojovej krajine. A jeden tam išiel, shodnotil situáciu. Druhý tam išiel, shodnotil situáciu. Hej. Preskúmali to a teraz videli tú istú situáciu, videli tú istú realitu, ale počúvaj, úplne ináč vyhodnotili realitu. A ty vytváraš svoj život na základe toho, ako shodnotíš realitu. Počúvaj, niektorí ľudia povedia, môj život je zničený kvôli okolnostiam, ktoré mám. Kvôli situáciám, kvôli veciam, ktoré sa mi stali. A počúvaj, tí istí ľudia žijú v tých istých okolnostiach a majú dobrý život. Počúvaj, tvojim problémom nikdy nie sú tvoje okolnosti. Tvojim problémom je vždy tvoja reakcia na tie okolnosti, tvoje videnie tej situácie, lebo to, ako vidíš tú situáciu, ako rozmýšľaš o tej situácii, určí, ako budeš jednať a to určí tvoj život. Nie tvoje okolnosti určujú tvoj život, skadiaľ pramení tvoj život? Z tvojho srdca, z tvojich myšlienok, z tvojej predstavy. Niekedy hovoríme o sile slova, ako som povedal, niekedy hovoríme o sile snívania, o sile predstavy, hej, ale to tiež pramení z tvojich myšlienok. Hej. Takže, obidvaja išli do tej rozvojovej krajiny, shodnotili trh a prišli dve úplne rozličné správy do tej firmy. Od jedného, ktorý hovorí, celé zle. Nemá to zmysel, zabalme to. Všetci sú bosí. Tu nekupujú topánky. Tu nič nepredáme. A druhý hlási. Bomba! Pecka! Sila! Okamžite! Prídite, staviame proste predajne, predávame. Čo? Všetci sú bosí. Nikto nemá topánky. Obujeme celú krajinu. Amen. A potom išli a obuli celú Afriku. Tak ako Bonke spasil celú Afriku. Pozri, sú ľudia, ktorí povedia, vieš, Slovensko, to je ťažké. Tu sú bigotní náboženskí ľudia. Tu sa ťažko káže evanjelium. Sú ľudia, ktorí povedia, na Slovensku, to je nádhera. Hej. Proste tam sú ľudia aspoň nábožní. Majú zlú predstavu o Bohu, ale dá sa s nimi baviť o Bohu. Oni veria, že Boh je. Oni veria, že Ježiš je historická postava. Áno, ty sa môžeš baviť, čo hovorí Biblia o Ježišovi. Oni dokonca sa na tebou shodnú, že Biblia je Božie slovo. Ale tu u nás v Čechách sú všetci liberáli. Všetci sú ateisti. Minulý mi jeden človek hovorí, že svetol človeka, ktorý aj nevedel, že Ježiš bol skutočná historická postava. Že on myslel, že Ježiš je nadávka, že to je prúpovídka, že Ježiš, Mária a podobne. Že fakt, že Ježiš bol historická postava. On si myslel, že Ježiš Mária. Nevedel, že Ježiš nazarecký. Ale na Slovensku, rozumieš, ľudia veria v Boha. Nie všetci, ale nie správne, ale veria. A dá sa na tom staviať, hej? A zasa Slováci povedia, jaj, no to je dobré, ale ty nechápeš, že ten bigotný katolicizmus, pravoslávie, že tí ľudia sú tak zadubení, sú tak proste, vieš, to je ako očkovanie.
ako funguje, hej, že dáš človeku trochu toho, proti čomu chceš zaočkovať, aby si telo vytvorilo obranný mechanizmus a oni týmito náboženskými učeniami zaočkovali ľudí proti evanjeliu. Mať tak ateistov, bez predsudkov, kde môžeš prísť a slobodne kazať evanjelium. No vidíš. Keď chceš byť negatívny, si negatívny na Slovensku, si negatívny v Čechách, si negatívny všade. A potom sú takí ľudia ako ty a ja a my sme pozitívni všade. Lebo my tvrdíme, že je to jedno, akí sú ľudia. My tvrdíme, že Ježiš mal pravdu, keď povedal, aj hľa polia sa zbeleli k žatve, len ísť žať. My vieme, že evanjelium je mocou Božou na spasenie katolíka, pravoslavného ateistu, buddhistu, komunistu, progresívca, moslima, fašistu. Halelúja. Evanjelium je Božou mocou na spasenie. Evanjelium, slovo Božie živé a mocné. A jedno, či také pozadie, hen také pozadie, dôležité, že slovo Božie preniká až do rozdelenia duše a ducha. Jo? A ty teraz, keď rozmýšľaš, že ideš pozitívne do toho, že evanjelium, to je tá sila. Že poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Vidíš, niekto sa sústredí na to, že čo sú to za ľudia. A prečo nemôžu byť spasení. Poďte sa, negatívny človek vždy sa sústredí na to, čo sa nedá. Negatívny človek vždy pozera, prečo sa to nedá, prečo to nepôjde. On proste vo všetkom hľadá niečo zlé. Rozumieš? Ideš na výlet s ním, on neprežije, on si neužije ten výlet. To už vidíš, keď na začiatku hovorí, ale to je dlhá túra, budú ma bolieť nohy. Jo, ja to popri bažinách tam ideme, komáre nás do štipu. Joj, ale to, fú, tam cez ten les, tam sa môže stať, že zablúdime, tam ani signál není, ani GPS-ka, nič. A pršať môže ešte to. No. A pozri sa, už dopredu vidíš, ja nemáš chuť s nimi ísť na výlet. Inakže, kto má chuť tráviť čas s negatívnymi ľuďmi? To už musí byť silne pozitívny človek. Ale rozumieš, kde ťa, koho skôr príjmu do práce? Koho skôr povyšia? Pozri, aj keby prechádzali tým istým súžením, pozitívny je vždy šťastný a negatívny je vždy nešťastný. Neviem. Podľa mňa je lepšie byť pozitívny. Byť šťastný je voľba. Byť radostný je voľba. Lebo naša radosť nevychádza z našich okolností, ale naša radosť je Hospodinová radosť. My máme radosť zo spasenia, napríklad. My máme radosť z toho, že Boh môže zasiahnuť do tých okolností a zasiahne a pomôže nám. Hej? Viera v Boha ťa urobí najpozitívnejším človekom. Dobre, dokončme to. Čiže negatívny človek sa sústreduje na negatívne veci, hej? Na zlé veci. Hľadá, on pozrie na vec a normálne je vycvičený, hneď vidí, prečo sa nedá. Hej? Pozitívny človek pozrie na vec, človek vierí, nevidí žiadnu možnosť, ale on vie, že Ježiš sú dvere. On vie, že Ježiš je riešenie v každej situácii. On vie, že keď sú dvere zavreté, Ježiš je dvere. Amen. On vie, že keď sa jedné dvere zatvoria, druhé, väčšie, sa otvoria. Prečo to vie? Lebo naozaj verí Božiemu slovu a toto je podľa mňa základ víťazného a dobrého a radostného a pozitívneho života. Rímanom 8.28 povedz, milujúcim Boha všetky veci. Všetky znamená všetky. Všetky veci spolupôsobia k dobrému. Spolupôsobia, ako o tom hovoril Peťo Fačko na kubinskej skupine naposledy, spolupôsobia znamená, že spolu s tebou pôsobia. Že to nepríde samé. Dobré veci prídu do tvojho života, ale ty musíš spolupracovať ako svojimi slovami, svojimi myšlienkami, svojimi rozhodnutiami, svojim postojom. Tvoj postoj určí tvoj život. Tvoje rozhodnutia určia tvoj život. Tvoje sny určia tvoj život. Tvoja práca určí tvoj život. A to, či vytrváš v tej práci, určí tvoj život. A to, či vytrváš v tej práci, je, či si pozitívny alebo negatívny. Či si človek vierí alebo hundrania a reptania. Je to tak, alebo nie je to tak? Povedz. Taký moriak. Nie, nie, včielku majúci, niektorí pamätáte?
tam bol taký chrobák, nejaký šiel po podzemí, tak šiel a to si pamätám. No dobre, takže to ma napadne vždy, keď o reptákoch hovorím. Čiže aký budeš? Počúvaj, a to není, že vypočuješ si jedno kázanie, proste človek potrebuje na tom pracovať. To není vec jedného rozhodnutia. Hej? Mysel obnovovať potrebuješ znova. Hej? Prečo? Lebo diabol znova strieľa svoje ohnivé šipy. Čo sú ohnivé šipy? Ohnivé šipy sú myšlienky, pocity. Dá na teba určitý pocit, dá na teba určitú myšlienku. A ako ty musíš ty sa musíš vysporiadať s tými myšlienkami. Hej? Poprvé je veľmi vyslobodzujúce, keď pochopíš, že nie všetky tvoje myšlienky sú tvoje myšlienky. Hoci sú v prvej osobe jednotného čísla. Hej? Človek povie, ja už nevládzem, ja už nemôžem, vyhlásim krach. Ja už nemôžem, ja to vzdám toto, ja vzdám tamto. Ja už vzdám modlitby za svoje deti, ja už vzdám, proste ja už nemôžem, ja si to hodím. Proste ja už nemôžem. A myslím, že to sú jeho myšlienky. A to sú ohnivé šípy, ktoré vystrelil nepriateľ. Ale písmo hovorí, použij štít viery. Použij meč ducha, slovo Božie. Použij štít viery, ktorý môžeš odraziť niektoré šípy. Ktorý môžeš, odraziť všetky ohnivé šípy toho zlého. Všetky ohnivé šípy môžu byť odrazené štítom viery. Čiže, počúvaj, ako to je s myšlienkami? Teraz vám poviem veľké tajomstvo, dávajte pozor, ako to je s myšlienkami. Či negatívnymi, či pozitívnymi, či k hriechu, či k víťazstvu. So zlými myšlienkami treba jednať hneď na začiatku a čím skôr. Viete, to je ten princíp, že malo kvasu nakvasí veľa cesta. Alebo myšlienka, slovo. Slovo a myšlienka to je to isté. Slovo je vyslovená myšlienka. A buď diabol zasieva do teba svoje slova, alebo Boh, buď priamo v duchu, alebo cez ľudí. Hej? Chce do teba zasiať diabol svoje slovo, tak ako Boh chce do teba zasiať svoje slovo. Buď priamo, alebo cez ľudí. Buď cez démonu, alebo cez ľudí. Ohnivé šipy. Pokušenia do hriechu. Alebo tie negatívne myšlienky, že ty si nikto, ty nič nedokážeš, ty nebudeš mať úspech. Pozri, všetci v tvojej rodine boli chudobní. Dedko, babka, ten zomrel na toto. Aj dedko, aj babka, aj tebe sa už hrčka robí. Aj ty takisto skončíš, veď to je jasné. Proste si môžeš vyznávať, koľko chceš. Proste veci nepustia, život je krutý. A bla. A teraz, čo chcem povedať jednu vec. Hneď ako tieto veci prídu, človek potrebuje sa tomu postaviť. Biblia hovorí, vzoprite sa zlému. Vzoprite sa diablovi a utečie od vás. Použij štít viery. A teraz ma počúvaj. Treba sa vzoprieť čím skôr. Najhoršie je, keď človek si tie myšlienky začne sa o ne starať. Zalievať ich, piplať ich, okopávať, polievať, pestovať si ich, hej, tú sebalútosť, tak si popestuješ, proste, joj, sa polutovať potrebuješ, proste. Koho? Tie myšlienky, jasne, sa o nich staráš, ich pestuješ. Keď rozpoznáš, proste, tvoja, moja zodpovednosť je rozpoznať, čo vchádza do našej mysle, čo je od zlého, čo je dobrá myšlienka, Božia myšlienka, tvoja dobrá myšlienka a čo je od zlého, čo je od nepriateľa. Ako to rozpoznáš? Lebo poznáš Božie slovo, lebo poznáš Božiu vôľu, lebo máš v sebe Svätého Ducha, ktorý ti vydáva svedectvo. Ako náhle rozpoznáš na základe slova alebo svedectva v duchu, alebo čohokoľvek, že je to od zlého, okamžite potrebuješ s tým začať jednať. Vyhodiť myšlienku, a čo znamená vyhodiť myšlienku? Hlavne ju nepomenovať. Keď ju vyslovíš, vtedy sa zakorení. Vtedy začne prinášať ovocie. Vtedy sa začne shmotňovať. Preto hovoríme o sile, o moci slov. Takže napríklad, keď ťa diabol pokúša k strachu, keď ťa diabol pokúša k reptaniu, k hundraniu, k negativizmu, keď ťa diabol pokúša k ustarostenosti, nikdy nevyslov ten strach. Nikdy nevyslov tie pochybnosti. Pozri sa, aj Božie slovo hovorí, že alebo dobre, nejdem to komplikovať. Keď vyslovíš myšlienku,
vdychneš jej život. Keď vyslovíš myšlienku, začne rásť. Keď vyslovíš myšlienku, posilníš ju. Hej. To nie len, že Biblia učí, moderná veda toto potvrdzuje. Poznáte knihy od doktorky Caroline Leaf, kto vypnul môj mozek, kto, hej, proste tie dve knihy boli na pulte, odporúčam skvele. Z vedeckého hľadiska ona ukazuje ako moderná neuroveda, veda, ako súhlasí s myšlienkami Biblie, s Božým slovom. Hej. Nejdem do tohto zachádzať, bo už mám slinu, ale to by som na pol hodinku odbočku robil. Takže odolám. Ale čo chcem povedať? No. Neuroveda to potvrdzuje, no. To je pekné, ale niekde som odbočil. Áno, keď vyslovíš myšlienku, ju posilňuješ. Hej, to som si na ňu spomenul, ona to veľmi silne v tej knihe hovorí. Vždy, keď vypovieš myšlienku, ju posilňuješ. Hej. Pozri sa, Satan ťa môže pokúšať na pochybnosti. Satan ťa môže pokúšať na reptanie, na hundranie. Pokiaľ to nevyslovíš, rozumieš, keď to vyslovíš, začne sa to diať. Hej. Vyslovené slova sú kliatby alebo požehnania. Vyslovené slova majú moc. Pokiaľ zostávajú v myšlienkovom svete, ešte vieš nad tým zvíťaziť. Ale čím viac o tom hovoríš, tým viac to posilňuješ. Či dobre, či zle, hej, vo svojom živote. Preto radi vyznávame Božie slovo, Božie zasľúbenia, hej, preto rozjímame Božie slovo, vyznávame Božie slovo, Božie zasľúbenia. Takže skontroluj, na čo myslíš. Človek niekedy musí premýšľať nad tým, nad čím premýšľa. Hej. Musí si vytriediť myšlienky, hej. Musí prejsť citom Božieho slova tie myšlienky. A teraz, čo znamená nastaviť ti dviery a odraziť tie myšlienky? Buchni ho, nech ťa nevyrušuje. Vás rozsadím dvoch. To je stále. Takže, posledné napomenutie. To vždy není tak zlé, ako posledné pomazanie. Lebo my v cirkvi plného evanjelia pomazávame ľudí olejom k uzdraveniu, vieš? A sú skupiny, kde pomazávajú ľudí za iným účelom. Hej, volajú to posledné pomazanie. No dobre, ale nebudeme to riešiť. Lebo sme pozitívni. Láska súhlasí s pravdou, no čo už. Nepopierame realitu, len vieme, že vieme tomu čeliť, tomu blúdnemu učeniu. Dobre, takže niektorí ľudia myslia, že vzoprieť sa diablovi znamená, že sa začnú, poďte sa, niektorí ľudia začnú, majú strach, začnú zväzovať strach. Zväzujú, rozväzujú, duchovný boj robia. Počúvaj, čím viac sa na to sústreďujú, tým viac sú toho plní. Počúvaj, teraz dobre. Ja verím v duchovný boj, ja verím v zväzovanie a rozväzovanie, ale to jednáš s démonmi alebo padlými anielmi. Ale potom je boj duchovný, nie s padlými anielmi a s démonmi, ale aj duchovný boj v tvojej mysli, bojisko je v tvojej mysli a je to boj s tvojimi myšlienkami. A teraz počúvaj. Biblia hovorí Korintianom 10. kapitola, 2., 4., 5. verš, že z myšlienok sa vytvorí pevnosť. Keď človek upevňuje myšlienku na myšlienku, získa určitý svetonázor, upevní sa v ňom, vytvorí sa určitá pevnosť a v tej myšlienkovej pevnosti, v tej myšlienkovej štruktúre, v tom systéme myslenia, tam sa ukryjú démoni. Hej. A teraz, ty môžeš vyhnať démonov, ty môžeš... Ľudia, poď sa, evanjelikáli riešia myšlienky, sebaovládanie a tak ďalej a nevedia vyťaziť, lebo nevedia v sile Svätého Ducha vyhnať démonov. Nevedia použiť autoritu, pomazanie, lebo nie sú ani pokrstení Duchom Svätým. Nevedia uplatniť sílu Svätého Ducha. Preto hovorím, ja verím vo vyhanie démonov silne, verím v duchovný boj, v zväzovanie, rozväzovanie. U charizmatiku je opačný problém. Ty chodia na každú výzvu, vyhaňaj so mňa diablov, vyhaňaj so mňa démonov, vyhaňaj so mňa kliatby rodinné, lám to nado mňou a stále lamu generačné kliatby, svoje kliatby, vyhaňajú démonov, padlých anielov, zavezujú, zväzujú, rozväzujú, najlepšie viackrát do týždňa, potom niekoľkokrát do dňa a normálne, a teraz počúvaj,
Je potrebné démona vyhnať, je potrebné zavezovať aj vplyv padlých anielov, ale ľudia niekedy musia potom aj zrušiť tie pevnosti, zboriť tie pevnosti, jednať s tými myšlienkami. Hej. Takže dobre, niekedy, keď je človek pod útlakom depresie, negativizmu, povie v mene Pána Ježiša Krista, lamem malomyselnosť nad môjim životom, hej, môžeš tak povedať, alebo vykazujem ducha depresie, ako ťa Duch Svätý povedie, ako to cítiš, ako to vieš vo viere uvoľniť, ale potom nerobíš to proste, to čo je za kresťana? Ešte keď sám do seba vyháňa, ale keď chodí na každú konferenciu, na každú bohoslúžbu, že vyháňate zo mňa, on už dávno mal vyháňať démonov, ani že vyháňate zo mňa. A čo si ty, veď, kde toľko démonov môže byť v tebe? Ale teraz počúvaj, dobre, ja to nechcem zosmiešňovať, ja verím v službu vyslobodenia, hej. Ale teraz, čo chcem povedať, to není tak proste, že človek začne zväzovať, vyháňať a čím viac sa okolo toho točí, potrebuješ tie negatívne myšlienky, hriešne myšlienky pozitívnymi, hej, biblickými veršami, Božím slovom naplniť a svetlo najlepšie vyženie temnotu. Čo, prídeš, zapáliš svetlo, zapneš svetlo a svetlo vytlačí temnotu. Nie? Nehovoríš v mene Ježiš, temnota vyjdi, aby som mohol pustiť svetlo. Nie, zapneš svetlo a temnota vyjde. Hej. Svetlo Božieho slova vie vytlačiť temnotu von. Hej. Takže je potrebné, aby tieto Božie myšlienky, svetlé myšlienky, pozitívne myšlienky, aby Božie slovo bolo v našom srdci, v našich ústach. Hej. Poďme ďalej, hej, toho je strašne veľa, hej, ako to záleží na našom myslení, hej, prepáčte, poviem niekoľko úplne klasických prípadov, o tom sa celé kázne niekedy hovorili, ale len pripomeniem, zober si Gedeona, hej, že ako záleží, ako vidíš samého seba, ako rozmýšľaš sám nad sebou, ako vidíš samého seba, ty môžeš byť, poď, ty si nové stvorenie v Kristovi, ty si hrdina Boží, proste obrovské povolanie na tebe, hej, proste Boh dal na teba svoje požehnanie, keď podnikáš, chce požehnať tvoju firmu, tvoju rodinu, je požehnanie na tebe, Boh chce korunovať úspechom všetko, čo robíš, požehnal ťa už, Kristus žije v tebe, ale teraz, čo ťa vie poviazať, je tvoje myslenie. Keď sa sústredíš na okolnosti, na to, čo sa ti stalo v minulosti, hej, preto hovoríme mnohokrát, nedovol svojej minulosti, aby ti zabranila v úspešnej, dobrej budúcnosti. Niektorí ľudia sa stále utápajú, ako im druhí ublížili, alebo ešte horšie, ako oni druhým ublížili. A to je najväčšie trápenie, podľa mňa. Lebo keď ti druhý ublížia, vieš odpustiť, vieš prekonať, ale keď si Boží človek a máš Božie srdce, hej, a teraz si uvedomíš, ako ty si druhým ublížil, to vie človeka strašne ubíjať, keď si to uvedomí. Ale keď nás srdce neobvinuje, bratia, vtedy sme silní, smelí vo viere. A keď ťa srdce neobvinuje, keď vieš, že ti Boh odpustil a keď ty sám sebe si odpustil, hej, a nie si už otrokom svojej minulosti a nedovolíš týmto negatívnym myšlienkam neodpustenia, odsúdenia, viny, aby ťa borili. Amen. A zasa je to v tvojej hlave, je to v tvojich myšlienkach, je to v tvojej moci. Hej. Buď sa človek utápa v týchto negatívnych postojoch odsúdenia, alebo proste hovorí, Páne, ďakujem ti, že som spravodlivosťou Božou v Kristovi Ježišovi. Ďakujem ti, že všetky, aj tento hriech bol odpustený, aj toto. A keď ti diabol vyťahne a poukáže na to, čo bolo, povieš, Páne, ja ti ďakujem, že aj toto mi bolo odpustené, aj toto bolo odstránené a ja sa s tým odmietam zaoberať. Ja s tým nemám nič spoločné. Toto išlo na Ježiša. To už bolo potrestané. Dobre. Gedeon, hej, prichádza anjel, posol Boží, hovorí mu, ach, silný hrdina, že kde, kto? Lebo Gedeon bol Slovák, vieš, to vidíš z tej reakcie, hej, že ja som ten najchatrnejší z toho najhoršieho rodu, z tej najchudobnejšej rodiny, ja nemám dobrý koreň, ja nemám dobrých predkov, ja nemám dobrú genetiku, ja proste, kdeže by. A takto ubil diabol ľudí. Sú mali vo svojich očiach, sú neschopní vo svojich očiach, priemerní, neschopní, neatraktívni, úbohí, odpad,
niemand, niktož. A mohli sme v horších expresívnych výrazov pokračovať. Veď vieš, každý má možno svoj zoznam, ktorý mu diabol nadáva. Horšie je, keď ten zoznam príjmeš a začneš si sám nadávať vo svojej hlave a ešte horšie, keď začneš hovoriť svojimi slovami. Takže nie tak na Gedeona, ale čo mu hovorí, že mocný hrdina. Vidíš, tak ako ťa vidí Boh, kto vytvoril v tebe tvoj sebaobraz? Tvoj obraz, tvoja rodina, učitelia v škole, tvoje okolie. Nechaj preprogramovať svoju myseľ Božím slovom. A viď sa tak, rozmýšľaj o sebe tak, ako rozmýšľa o tebe Boh. Len Boh ti vie ukázať, kto si naozaj. Silný hrdina. Ešte klasickejší príbeh sú proste vyzvedači. Hej, nebudem celý ten príbeh rozoberať. Veľakrát sme ten príbeh sa mu venovali, myslím, že každý ho pozná. Hej. A teraz si uvedom, že bol celý Izrael povolaný vstúpiť do zasľúbenej zeme. Jo? Celý Izrael. A vstúpli len koľky? Veľmi málo. Prečo? Lebo išli 12 vyzvedači a teraz počúvaj. Aby preskúmali tú krajinu. S akou správou prišli? Všetci 12 vyzvedači videli tú istú zasľúbenú zem. Potvrdili, áno, je to požehnaná krajina, proste je tam to ovoc, je tam to požehnanie, je to wow, presne ako nám Boh hovoril. Ale tí desiatí hovoria, ale sú tam obry, sú tam opevnené mesta. A my nemôžeme. Nedá sa. Nezaberieme. Prečo? Lebo sústredili svoj pohľad na opevnené mesto. Sústredili svoj pohľad na obrov. A ich záver bol, nemôžeme. Veď nebuďme popierači reality. Nebuďme ako tí blázniví pozitívni ľudia. A napomínali bratov, čo si myslíte, že ste čítali knihu Joela Osteena, sladkú pozitívnu knižočku, že teraz to zmení našu situáciu? Chlapi, veď neblbnite. Buďte trošku realisti, normálni. A teraz tí dvaja, Jozú a Kaleb, čo je zaujímavé, oni tiež nepopierali realitu. Oni hovoria, áno, krajina je úžasná. A hovoria, áno, sú tam obry. Áno, sú tam opevnené mesta, ale my ich premôžeme. Oni sa stanú našim chlebom. Amen. Urobíme pašteku s obrov, s nefilimov, s kanancov. Budú našim chlebom. Natrieme si ich na chleba. Vyrobíme pašteku a budeme vyvážať pohanom do celého sveta. To sú Židia. Biznis je biznis. Požehnanie Abrahamovo. Urobme z nich pašteku a budeme vyvážať do celého sveta. Ne? Amen? Jo? Prečo bol ten iný pohľad? A Božie slovo nám dáva odpoveď. V Jozovi 14. kapitole je, že oni priniesli slova, v hebrejčine predstavám sa, že priniesli slova, ktoré boli v ich srdci. Čiže oni nepopreli tú realitu, ale oni na tú realitu pozerali cez okuliare Božieho slova. Oni na tú realitu pozerali z pohľadu Božieho, z pohľadu víťazstva, z pohľadu, že Boh je s nami, Boh je väčší, Boh je naše víťazstvo, On je Jahve Nisi. Zabudli sme. Boh nám povedal, že každé miesto, na ktoré vkročí naša, je naše. Boh to povedal. Proste oni upreli svoj zrak na Boha, na Božie slovo a vyvýšili Boha, Božie slovo. Nepopreli realitu. Oni nepovedali, že ale nie, žiadni obry tam nie sú. Im sa snívalo, oni sú úplne strach má veľké oči, viete, proste. A oni hovoria, nie. My veľmi dobre vieme, že my sme v ich očiach, my sme im pripadali ako kobylky. A teraz im povedzte, ako oni vedeli, ako ich oni videli. Oni sami seba videli ako kobylky. Preto si mysleli, že o nich vidia ako kobylky. Naopak, ako ich videli? Vieme, ako ich videli. Ako vieme? Lebo čítame v Jozuovi, áno, teta Rahab nám to povedala. Teta Rahab, alebo Rahab,
teta slabších mravov, tak ona povedala, že srdce sa im rozlialo ako voda, keď počuli, že tí Izraeliti, tí ten národ, ktorému Boh pomohol presne Červené more a utopiť faraóna aj celú egyptskú armádu a ostatné národy, proste ich ochránil a idú a zaberajú to tu, tak keď počuli, že oni idú, že rozlialo sa im srdce a báli sa. Chápeš, to bola realita. Ale oni, keď videli tých obrov, pozíta, to, že je obor, ešte neznamená, že je v srdci obor. To ešte neznamená, že si prehral. Môže byť niekto, že obor, ale tupý. Môže byť, že obor a byť infantilný. Môže byť, že obor, ale plný strachu. Oni hovorili, to sú obry, s ktorými sa nevieme vysporiadať. A tí dvaja hovorili, to sú veľkí obry, ktorých nemôžeme netrafiť. Hm? To isté, mohli by sme hovoriť Dávid a Goliáš. Hej? Keď videli obrovského Goliáša, videli obrovský problém. Niektorí ľudia vidia zlé okolnosti, vidia obrovský problém. A dovolím povedať jednu pozitívnu myšlienku. V každom obrovskom probléme sa ukrýva obrovská príležitosť. V každom probléme je ukryté riešenie a keď ty na ňo prídeš, budeš z toho požehnaný, alebo požehnáš iných ľudí, alebo požehnáš z toho iných ľudí a zarobíš na tom peniaze. Inakšie, neviem, či viete, každý z nás, ako tu sedíte, každý z nás, ako tu sedíme, zarába peniaze rovnakým spôsobom a robíme to isté. Viete? Viete, že všetci zarábame peniaze na tom istom? Či sa trafím, či niekto povie, že ja ináč zarábam. Každý z nás, ako tu sedíme, zarábame peniaze na tom, že riešime niečie problémy. Niekto má nejakú potrebu, alebo má nejaký buď naplňaš jeho potrebu, alebo riešiš jeho problém. Či si lekár, či si právnik, či si učiteľ, či si pastor, či si žena v domácnosti, čo si. No, poskytuješ produkt alebo službu, ale v podstate riešiš nejaký problém. Lebo aj služba je odpoveď na nejaký problém. Aj naplnenie potreby, potreba je tam preto, lebo je nejaký problém v človeku. Niekto má v peňaženke problém, niekto má v hlave problém, niekto má v tele problém, ale proste riešime problémy. Je tak? Niekto má v medziľudských vzťahoch problém. A teraz, keď vieš prísť na riešenie problémov, vieš zarobiť. Čím lepšie riešiš tie problémy, tým vieš lepšie zarobiť. Kariérny postup je na tom založený, že dovtedy stúpaš, dokiaľ vieš riešiť problémy. Keď strátiš schopnosť riešiť tie dané problémy, prestávaš rásť v tom rebríčku. Je tak? Je to tak. Na to som ja neprišiel, to som čítal v múdrych knihách. A som si náhodou zapamätal, tak chcem sa podeliť, nie? Ale je to tak. A teraz, keď, počúvaj, videli Goliáša, Izraelci, čo čítame, že sa triasli, počúvaj, profesionálna armáda sa triasla, sa bála, oni boli cvičení, mali psychologický výcvik ako armáda, mali vojenský výcvik, mali zbrane, mali tréning a počúvaj, triasli sa. Prečo? Lebo hovorí, že keď sme videli Goliáša a keď sme počúvali jeho slova, vtedy sme sa veľmi báli. Amen. Oni naplnili svoju myseľ tým problémom. Oni sa dívali na ten problém. Naplnili svoju myseľ tým problémom. Nečítali list Filipským, ktorým hovoril, na toto myslíte a na toto nemyslíte. Hej. Nečítali list Židom, ktorý hovorí, hľadte na Ježiša, pôvodcu a dokonávateľa viery. Báli sa. A potom prichádza Dávid a on nevidí veľký problém. On vidí tiež veľkého Goliáša, nepopiera realitu, ale on vidí veľkého Goliáša, ktorého nie je možné netrafiť. Vidí veľkú príležitosť. Nevidí veľký problém je veľká príležitosť. Veľká skúška
je veľká príležitosť uspieť, zvíťaziť. Počkaj, bez bojov nie sú víťazstva. Bez veľkých bojov nie sú veľké víťazstva. V skúškach zosilnieva naša viera, buduje sa náš charakter. Jo? Ale záleží od toho, ako sa k tomu postavíš. Hovorím, niektorých ľudí skúšky pokušenia zničia, ale počúvaj, nech je skúška akákoľvek, nech je pokušenie akékoľvek. Lís, ďalší verš, ktorý potrebuješ vedieť na spameť, 1. Korinťanom 10.13. Každé pokušenie, ktoré ťa zachvátilo, každá skúška, ktorá na teba prišla, tam môžeš uplatniť skúška aj pokušenie, je len ľudské pokušenie. Je to len niečo dočasné. Ale Boh dáva so skúškou, Boh dáva s pokušením vždy východ z neho, vyslobodenie. Z každej situácie východ, z každej situácie vyslobodenie, z každej situácie riešenie. Ale negatívni ľudia pozerajú na tú ťažkú situáciu. Ľudia viery, vierou vidia riešenie, kde ostatní nevidia. Lebo ľudia žijú len podľa svojho videnia. Sú prirodzené poznanie má 5 zmyslov a mnoho nezmyslov. Ale duchovné poznanie, poznanie viery, viera vidí tam, kde prirodzené zmysly a mnoho nezmyslov nevidí. Ale viera vidí tam, kde prirodzený človek nevidí. Viera vidí riešenie tam, kde prirodzený duševný človek nevidí riešenie. Amen. Prirodzený človek vidí Goliáša, prirodzený človek vidí veľký problém a trasie sa. Nadprirodzený človek Boží, Dávid, vidí veľkú príležitosť vo veľkom probléme. A vidí príležitosť. A využívajú naplno. A pýta sa správnu židovskú otázku. Čo z toho bude, keď ho skolím? A teraz, že kráľovú dceru za manželku, pol kráľovstva a to nie je rozprávka, to je Biblia. A najlepšie, no povedal by som si, že tá manželka bolo najlepšie, lenže keď sa čítam Bibliu ďalej, viem, že aká je Mikal, hej, tak dobre. Tak to najlepšie z toho, že ty aj celá tvoja rodina, tvoj rod nemusíte platiť do smrti dane. Haleluja. Povedz som, Dávid. Porazil som Goliáša. Budem mať manželku. Budem mať manžela. A dane, čo hovorí slovo, komu daň, tomu daň, komu clo, tomu clo, komu úcta, tomu úcta. Amen. A kto rozumieš, rozumej. Halleluja. Takže, povedz, múdrosť. Dobre, přátelé, kde vidia ostatní veľký problém, ty vidíš veľkú príležitosť. Buď si pozitívny, buď si negatívny človek. A to nie je tak, aby sme sa trošku napudili tu. Niekto, lebo netvrdím, že to ide takto. Na tom človek musí popracovať a je to niekedy ťažká ťažká, Duch Svätý ti pomôže, hej? Ale predstav si, koľko si budoval v sebe, programoval mysel negatívnym spôsobom. Jedného dňa sa znovu zrodil, tvoj duch je občerstvený, je plný múdrosti, plný síly, slávy, ale tvoja mysel je neobnovená. Preto mnohí ľudia hrešia, sú otroci aj po svojom znovuzrodení. Musia premeniť svoje myslenie a premena myslenia premení život. Pokiaľ nepremeníš svoje myslenie, nevie sa zmeniť tvoj život. Keď premeníš svoje myslenie, vie sa zmeniť tvoj život. Boh je vstúpiť tam, kde ty zmýšľaš v súlade s Božím slovom, kde konáš, kde snívaš v súlade s Božím slovom. Jo? Goliáš. No vráťme sa ku desiatim zvedom. Hej? A títo reptáci hovoria a nakazili celý Izrael, tak ja vás rozsadím. Títo reptáci hovoria, že a počúvaj, celý Izrael plakal celú noc. Stratili všetku silu a nakoniec povedali, nie, nedá sa. A kvôli svojim slovám, to je to, čo sme hovorili na začiatku, nevedeli vstúpiť. Prečo také slova vypovedali? Lebo dovolili, aby nepriateľov vplyvnili ich mysel. A všetci mali vojsť do zasľúbenej zeme, mohli vojsť do zasľúbenej zeme, ale nevošli kvôli svojmu negatívnemu mysleniu, z ktorého vyvieral ich negatívny pohľad na samých seba a z toho vyvierali aj ich negatívne slova. A takto funguje všetko v živote. Takto bolo prvé pokušenie, prvý hriech. Adam s Evou, Eva, hej?
Ako prišlo pokušenie? Had jej povedal slova, vidíš? Myšlienka, prišla myšlienka. Prišiel had a hovorí: Eva. Eva. Žmurky, Eva. A tak ďalej. Prebieha dialog a Satan chce jej vštepiť myšlienku, že proste oklamali ju. Hej? Oklamali ju a nechcem o tom hovoriť celé, hej, že ako postupne ju namotával, ako nám udala pozornosť, ako ju tam očaroval, zmanipuloval, ale jednu vec chcem povedať. Ako pošpinil Boží charakter, aké klamstva povedal, to je na celú kázeň. Ale skončilo to tým a na základe tých slov, ktoré jej hovoril, že budete ako bohovia. Oni boli ako bohovia. Ale on im navrhol, že budete ako bohovia, ale bez Boha. A keď zješ z toho ovocia, budeš múdra ako Boh, budeš chápať ako Boh, budeš mať schopnosti, aké Boh. A Boh niečo skrýva pred tebou. A teraz počúvaj, prečo ona jedla? Lebo videla. Povedz, videla. Videla. Videla, že strom je, že ovocie je dobré na zmúdrenie. Proste to videnie, tá vízia, ten sen spôsobilo ten ťah. Ona bola zenergizovaná tým videním, tou víziou, bola zenergizovaná do hriechu. V tom je silná emócia v obraze, vo videní. Ale ako sme povedali, že slova sú následkom myšlienok, aj tieto obrazy, tieto videnia, tieto pocity sú následkom myšlienky, ktorú povedal diabol. A ju toto energizovalo a nakoniec padla do hriechu. A to isté platí opačne. Keď ťa energizuje Božie slovo, že dochoďte do celého sveta. Že Božie slovo je evanjelium, je Božou mocou. Že keď kážeš evanjelium, Duch Svätý sa dotýka ľudí. Že vie preboriť všetky pevnosti v mysli. Že budeš klásť ruky na nemocných a ty začneš snívať sen na základe toho, ako hovorí Pavol, že namaloval som vám Krista pred oči, hej? To je niečo, čo tých ľudí zenergizovalo, posilnilo a mali chuť a vieru a boli motivovaní činiť Božiu vôľu. A zasa, ako to urobil Pavol? Pavol nekreslil ikony, že namaloval som vám Krista pred oči. Maloval svojimi slovami. A ten obraz ich energizoval. Slova, myšlienky, obrazy, postoje, rozhodnutia, to je jeden balík. To je to, že zo srdca pramení náš život. Ale začína to čím? Myšlienkami. Nie je jedno, aké myšlienky premýšľaš, nie je jedno, aké slova hovoríš. Nie je jedno, aké sny snívaš. Aké rozhodnutia urobíš, aké postoje zaujmeš, to formuje tvoj život. Amen? Takže negativistický človek čo bude robiť? Bude odmietať seba samého, bude odmietať druhých. Čo robí negativistický človek? Žije v ustarostenosti. Žije v strachu. Krátko ku každému. Ustarostenosť. Ježiš povedal, nebuďte ustarostení. Čo ti pomôže, že sa starostíš? Pomôže ti to nejako? Nie, iba ťa to robí negatívnym a negativizmus ťa zoslabuje. Radosť Pánova je tvoja sila. Smutok, ďalší negativistický postoj, ktorý ťa robí slabým. Radostné srdce je liekom od Hospodina. Negativizmus, hudranie, keď sme pri negativizme, oslabuje tvoj imunitný systém a čo nielen Biblia hovorí, ale aj lekárska veda dnes, proste to, čo Biblia tvrdí dlhé storočia, tisícročia, môžem povedať, lekárska veda na to prichádza, hlavne tá neuroveda spomínaná, že proste je to tak. Že proste ľudia, ktorí sú negativistickí, plní stresu, reptania, hundrania, neverí, strachu, tak má to vplyv na ich srdcovo-cievné, proste mnohé srdcovo-cievné ochorenia sú s tým spojené. Hej? Ako človek premýšľa, či v akom strese žije, mnohé zápalové proste ochorenia. Proste poviem to jednoducho, aby som to nezamotal, aby som nebol veľký odborník na medicínu. Poviem tak, že imunitný systém sa oslabuje týmto smerom veľmi silne. A keby som už nechcel mudrovať a hovoriť nejaké veci z medicíny, tak poviem Božie slovo, že radostné srdce je liekom. Pozri sa, ľudia si myslia, že fajčenie, jedenie slaniny, málo spánku, že
im skracuje život. Asi na tom niečo bude. Ale nie až tak veľmi ako negativizmus, reptanie, hundranie. To im skracuje viac život. Áno. Áno. Tým nechcem povedať, že môžeš fajčiť, že môžeš jesť viac slaniny. Ako zasa? Nejdeme do týchto ťažkých tém. Ale len tým chcem povedať, že určite negativizmus, negatívne rozmýšľanie, negatívne pocity, stres, život plný stresu nepomôže človeku k zdraviu, ale ku chorobám. Hej? A skrateniu života. Dobre. Čo by sme ešte povedali? Proste je to komplexné. Není to len... Rozumieš? Keď človek žije v ustarostenosti, prečo môžeme uvrhnúť starosti na Hospodina? Keď človek sa starostí, nevidí riešenie, aj keď je vedľa neho. Ako tá žena, čo som na konferencii hovoril, Hagar. Studňa, prameň bol vedľa neho, on to nevidel, alebo sa bála, alebo sa starostila, alebo bola v duševných divných stavoch. Mnohé veci človek, keď človek ustarostený, zasekne sa jeho mysel, zasekne sa jeho potenciál, zasekne sa jeho kreativita, ale keď človek uvrhne starosti na Pána, začne žiť vo viere, Boh mu dáva svoju radu, Boh mu dáva svoju silu a on je v stave to prijať. Není už zaseknutý, je už odseknutý. Čiže, a to nie je len hundranie, reptanie, zober si závisť, žiarlivosť. Hej? Ďalší bežný negatívny stav, lebo myslím, keď negativizmus, že len nevera, hundranie, reptanie. A zober si žiarlivosť, závisť. Okrem iného, tiež keď sme už v medicínskom tomto, tak aj to vraví Šalamún, aj to hovorí Božie slovo, že závisť, žiarlivosť je hnisom v našich kostiach. Neviem, či to lekári už vedia potvrdiť, alebo to potvrdia až o niekoľko rokov, keď na to príde veda, ale určite na to príde, lebo Biblia to hovorí. Takže je to pravda. Počúvaj, žiarlivosť a závisť sú hnisom. Proste urobia niečo zle s tvojimi kostiami. Ale o mnoho viac urobia zle so životom človeka. Hej? Prvá vec, ak chceš byť požehnaný a úspešný, prestan závidieť, žiarliť, ale tiež sa z úspechu druhých ľudí a z požehnania druhých ľudí. Vážne. To je prvá jedna z prekážok hlavných, prečo ľudia nevedia preraziť, alebo namiesto, aby sa tešili z úspechu druhých a keď sa už tešia z úspechu druhých, sa môžu aj od nich niečo poučiť, ale keď začnú byť žiarliví, závislí, tak musia toho úspešného zahrdúsiť, aby oni vo svojom neúspechu boli úspešnejší ako tamten. Hm? Povedz, ja takým nie som človekom. Ja nie som závislý. Ja som dobroprajný. Ja sa teším z úspechu druhých. Ja sa teším z požehnania druhých. Amen. Ja sa teším z vašho požehnania, bratia. Ja sa teším z vašej prosperity. Čím viac ty prosperuješ, tým viac aj cirkev prosperuje. Amen. By som hlupák, keby som ti závidel a nedoprial ti. Ja ti prajem, buď milionár. Úprimne. Ja nie len jemu, proste aj tebe, každému. Vieš, ako ja ti doprajem, že by si bol milionár. Úprimne, zo srdca. Temer nezištne. Ja milujem cirkev, chcem, aby cirkev prospievala. Halelúja. No dobre, no čo, budeš negatívny či pozitívny? A predstav si, že sú takí negatívni ľudia, že im kážeš posolstvo pozitivite a rozmýšľať, kedy už skončí. Kedy nás už prestane nudiť. Kedy nás už prepustí. Ale ty taký nie si. Halleluja. Ďaká Pánovi. Ty budeš ako Jozua, ty budeš ako Kaleb. Amen. Porazím, povieš, porazím nepriateľov a porazíš ich. Takže takto rozmýšľaj. Vo všetkých okolnostiach zlých pozeraj na Pána, pozeraj na Božie zasľúbenia, pozeraj, že všetky veci spolupôsobia k dobrému tebe, pozeraj, že tam, kde nie je riešenie, je riešenie. Keď vidíš veľkého obra, musíš vierou vidieť veľkú príležitosť. Povieš si, to je tak ťažká situácia, ja tam žiadnu príležitosť nevidím. Nie, v každej ťažkej situácii je príležitosť a keď ju vyriešiš, z toho vytečie nejaké požehnanie. Ako keď... Ako to bolo, ten Dávid, skadial to bral med?
z toho leva, ktorého roztrhol predtým. Samson, čo povedal David? Samson. Z leva. To bolo veľké zjavenie, keď pastoriár o tom raz hovoril, si dodnes pamätám. Že toho leva, toho nepriateľa, ktorého roztrhol, potom časom v ňom našiel med. Obživu. Tých nepriateľov, ktorých porazíš, tie problémy, ktoré vyriešiš, časom tam nájdeš med. Ale nebuď negatívny. Nedovol diablo, aby ťa presvedčil, že tvoje dieťa sa nikdy neobráti, tvoj manželský partner sa neobráti, nikdy sa neoženíš, nevydáš, nikdy nezarobíš veľké peniaze, nikdy sa nezbavíš dlhov. Kdeže ty by si duše začal získavať? Nie. Poďme sa. A ďalšia vec, nie, že pozitívne myslíš, a to si necháme na inokedy, ale vo veľkom myslí pozitívne. Lebo keď diabol bude nahovárať, nie, ty nikdy nezískaš dušu, duše. Ty povedz, nie duše. Ja nejdem získavať duše, ja idem zakladať misijné skupiny. Haleluja. V Lubeli založím misijnú skupinu, vo Veternej Porube založím misijnú skupinu, tam založím misijnú skupinu, v Mikuláši 3 misijné skupiny. Ne? Nie sektičky. Pekne. V rámci našej služby, samozrejme. A keď sa otrhne potom so svojimi troma sektičkami a bude samostatne pôsobiť, budeme žiarliť, poviažeme ho, preklajeme a zastavíme. Jasné, že nie. Čo urobíme? Budeme sa tešiť, povieme, nech sa káže evanjelium, ako sa káže. Nás požehná Hospodin, aj s ním, aj bez neho. Nech ho požehná Pán, nech si ho mocne použije. A to sa ľahko povie, pokiaľ nie si pastor. Ale ľahko sa to povie, keď si pastor, lebo máš Svätého Ducha, pomôže ti, ak sa rozhodneš naozaj sa dávať do súladu s Božým slovom. Amen. A tam je úspech z dlhodobého hľadiska. Z krátkodobého hľadiska, keď začneš robiť politiku, začneš hľadať cestičky. Z krátkodobého hľadiska môžeš veci poriešiť, ale z dlhodobého hľadiska tam nie je úspech a požehnanie. Ak chceš úspech, požehnanie z dlhodobého hľadiska, tak v mantineloch Božieho slova to treba riešiť. Hej? A hlavne nebyť negatívny. Buď pozitívny. Nebuď stredoeurópan, buď nebešťan. Nerozmýšľa ako Gedeon. Ja nikdy, ja taký slabý, malý, úbohý. Rozmýšľaj, kto si, si Boží syn. Rozmýšľaj, aký potenciál je v tebe. Nemusíš rozmýšľať, že získaš, kde je tu človeka pre Pána. Môžeš rozmýšľať, že založíš misijné skupiny. Halleluja. Prečo nie? To je a za rovnakú prácu a za rovnaký čas a za rovnaké úsilie a za rovnaké peniaze to môžeš urobiť. Len tým, že zmeníš myslenie a nedáš Bohu malú nádobku, ale veľkú nádobu. Ten istý dáš, ktorý padá z neba, naplní malú nádobu, veľkú nádobu, 4 nádoby, 5 nádob. A dáš do toho možno zhruba rovnaké úsilie. Ale ideš do toho so rozšíreným srdcom, s rozšírenou myslou, s Božou múdrosťou a tak ďalej. Čo len chcem povedať, ak sa mi to podarilo, že tvoj úspech, tvoje požehnanie, tvoj život je tu a odvíja sa stadial. Niekto povie, nie je stadial. To není zmysle, pastor. To je z ducha. No veď, to je z ducha, ale duch je znovuzrodený. S duchom není problém. Od znovuzrodenia s tvojim duchom nie je problém. Problém je tu. Tvoj najväčší problém je medzi tvojimi ušami. Ale je riešiteľný, vďaka Pánovi. Niekedy dlhodobejšie, ale je riešiteľný. Amen. Kde je tvoj najväčší problém? Nie diabol, na tým máš autoritu. Nie démoni, na tým máš autoritu. Tu? Obnova mysle, povedz obnova mysle. A potom ešte podanie svojho tela. Seba disciplína. Lebo ešte obnoviť mysel je jedna vec, ale potom ešte podať telo Svätému Duchu, podať telo Božiemu slovu. Amen. Takže tvoj najväčší nepriateľ nie je diabol, ale ty sám sebe si najväčším nepriateľom. Ale ty si zomrel s Kristom na kríži, haleluja, tvoja telesnosť, ale ty ako nové stvorenie v Kristovi si víťaz. Vládneš, kráľuješ v živote a takto sa vidíš. Že vládneš nad svojimi pocitmi napríklad. A toto už skončím naozaj s týmto, čo vám poviem. Počkaj ešte. Dneska je dobre v cirkvi, ale tento druh potlesku tam už bolo cítiť, že končíme. Ešte vám toto poviem.
na záver, že tým, že ovládaš svoje myšlienky, vieš ovládať svoje pocity a tým ovládaš svoj život, lebo veľmi človek je ovládaný svojimi pocitmi. Ale pocity vieš zmeniť, keď zmeníš svoje myšlienky. Keď človek rozmýšľa myšlienkami strachu a keď hovorí slova strachu, jeho život bude v strachu. Keď človek má chudobné myšlienky, rozmýšľa v chudobe, bude žiť chudobný život. A aj sa otvoria, počúvaj, otvoria sa príležitosti, počúvaj ma, človek má chudobné myslenie, otvoria sa príležitosti na zbohatnutie, na prosperitu, o nich ani neuvidí. Lebo problém je medzi dvoma ušami. On to ani nedokáže vidieť, lebo myslí, že jemu sa to nemôže ani prihodiť. Očakávaj dobre od života, očakávaj dobre od Boha. Poď sa, pesimisti očakávajú, že sa im stane to najhoršie. Očakávaj normálne, keď sa niečo pokazí, mne sa to pokazí. Vždy sa niečo pokazí. Ty očakávaš každý deň niečo dobré. Amen. Každý deň niečo dobré. Niekoľkokrát ťa dobre postretne počas dňa. Lebo čo hovorí Božie slovo, že požehnania ťa dostihnú. Môžeš utekať, koľko chceš. Dostihnú ťa. A neutekáš pred nimi, utekáš za Ježišom. Ako utekáš za Ježišom, požehnania ťa dostihnú. Tí, ktorí utekajú za požehnaním, to je veľká otázka, či ho dobehnú. A my máme utekať za Ježišom. My nasledujeme Ježiša. Poď a nasleduj ma. Nepovedal doktor Mamon, ale povedal doktor Ježiš. Ty nasleduješ Ježiša a požehnania ťa dostihnú. Keď nasleduješ Mamona, to je už iný problém. Halelúja. Povedz, Boh je dobrý. Môj život bude dobrý. Len dobré. Len dobré. A len milosť. Budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. Dni, ktoré sú predo mnou, sú lepšie ako tie, ktoré sú za mnou. Veríš tomu? Veríš tomu? Veríš tomu, aj keď máš 40, aj keď máš 50, aj keď máš 60 rokov, veríš tomu? Lepšie dni sú pred tebou. Halelúja. Halelúja. Ja som dnes v lepšej fyzickej kondícii, ako som bol na vysokej škole. Napríklad. A čím pôjdeš ďalej, budeš múdrejší, úspešnejší, požehnanejší, krajší, určite. Určite, to vám poviem určite. Nehovorím dámy, na bratoch, hej, to som si všimol, aj si to myslím. Keď niekedy pozriete svadobné fotky alebo fotky z mladosti, muž čím je starší, tým je krajší. Amen. Je to tak, je to tak. A sestry si pomôžu. Nie, to bol žart. Ja som vedel, že ma máte natoľko radi, že ma pochopíte, ale poviem vám jednu vec. Ľudia, keď pozerám ľudí na svadobnej fotke a keď ich pozriem dnes, určite ste krajší. Pozrite si svadobné fotky. Ste krajší, ako ste boli na svadobnej fotke, garantujem vám. Dobre povieš, že ja som slobodná, tak si pozri fotku, keď si mal 20-25 rokov. Garantujem ti, že si dnes krajší. Čiže mladí tínedžeri, počúvajte, jaký ste teraz krásni a jaký budete. Sestry mi už odpustili, dúfam. Halelúja. Dobre, radšej skončím, lebo nie, že si celý zbor pohnevám ešte pred odchodom do Košic. Dobre, končím. Majte sa dobre, buďte šťastní, buďte radosní, lebo radosť Pánova je našou silou. Halelúja.